dobre. Ešte robím rád. Takí dvaja chalani z mesta. Rómy a Tony sa volí. Víš, také lasičky. Príde, nejede. Ale čistý zisk, bez dane, čisté peniaze. Super. Ty si asi myslíš, že to je nejaká kríza, ktorá prejde, alebo čo? A že toto není kríza. Chápeš? Toto už je koniec. Ty už tu viac nie si doma a ja s tebou už nechcem byť. No čo, vrabček môj? Čo? Basy boli dobré, hrali dobré, áno. Kultúru si dostal, ty. No, podrž mi. Ty, Hajzel, ty ma ideš byť? Počúvaj ma, ty ma ideš byť? Áno, mňa si chcel zváť. Hajzel je! Ulica tu je zas. Ulica tu je zas.